Nazdar bikeros amigos, moje meno je Samo a na svojom Instagrame som asi pred týždňom zverejnil anketu, kde som sa pýtal, akej farby by mal byť môj nový dýrťak, a môj nový dýrťak by mal byť model The Bruce od značky The Rose Bikes, a vo výbere mali farbu hnedú alebo striebornú a tú anketu pred týždňom vyhrala hnedá farba. Tak si vravím, že OK, super, perfektné, idem splniť sľub. Sadol som k objednávke, že ju idem vyplniť, ale v tom sa stala jedna veľmi zaujímavá vec. Ktorá sa asi... Tomáš, tokeny na bajka? No hej, určite niečo máš, však počkaj, idem pozrieť, pošlem ti fotku. No, nazdar, čauko. Počuj, našiel som tie tokeny, ale jeden mi vypadol, čiže mám iba druhý, ale ty si sa aj tak kričí, že... No, žiaľ ti asi nepomôžem. No, jedine takto. Takže teraz už viete, ako som sa dostal k môjmu novému bajku? No a už viete, že to není ani hnedá, ani strieborná, ani... Není to ani Rose. Žiaden Bruce. Je to proste CTM-ko, Dirt King Pro v najvyššej výbave a je to najnovší ročník 2024, čiže tí, ktorí poznáte, viete, o čom hovorím. Za mňa je to naozaj krásny bike vo fialovej farbe. To, že mi vyrástla fialová na balkóne na kvetinači, asi niečo znamená, mal som fialové endurko a proste tá farba je moja. No a zatiaľ je ten bike v základe, čiže nebudem robiť nejaký rozbor komponentov, k tomu sa dostaneme asi neskôr v nejakom videu, keď tam budem mať pomenené komponenty. Každopádne zatiaľ si poďme vychutnať spoločne ten bike ako jeden veľký celok, ktorý je naozaj pekne zladený, a to všetko vlastne v nasledujúcom edite. Let's go! Ste teda mohli vidieť po väčších detailoch, ale stále veľmi rýchlo a stručne, a určite do budúcich videí si ho viac rozoberieme. Urobím tam nejaké upgrady, zajazdím si na ňom a určite to natočím. Čiže nezabudnite ma sledovať, budem točiť aj bike parky a môžete mi napísať, kde by som mal jazdiť a tiež čo si myslíte vlastne o mojom novom dýrťaku. Ďakujem za vaše sledovanie a teším sa na ďalšie videá. Čaute.